Staré šachové pravidlo hovorí, šach si dáš, dobre hráš. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri ďalšom videu. Dnes si ukážeme 3 veľmi pekné pozície, ktoré sú z reálnych partií a sú na tému šach si dáš, dobre hráš. Pokiaľ hrávate šachy a čítali ste možno nejaké knižky alebo videli rôzne videá, tak pri šachu platí, alebo pri tej samotnej partii, zopár pravidiel. Jedno z tých pravidiel hovorí, že pri partii by sme mali vždy sledovať šachy, jedna, ktoré my môžeme dať a jedna, ktoré môže nám dať. Super. Prečo je to dôležité? Je to dôležité minimálne preto, že cieľom šachu je dať šachmat a preto, ak chceme dať šachmat, musíme dávať aj šachy. A šachom ohrozujeme kráľa, čo je v šachu vlastne to najnebezpečnejšie ohrozenie. Poďme sa teda na to pozrieť, čo sa stalo v tejto partii. V tejto partii hrali dvaja juniori, no a čierny v tejto chvíli spravil veľmi, veľmi neopatrný ťah dáma na B4. Skúste si v tejto chvíli zastaviť video, porozmýšľať, napísať do komentárov, čo by ste spravili za bieleho. Ja verím, že ste na to došli, tých možností je tu dokonca viacej, konkrétne dve, ale môžeme si teda ukázať aj obidve. Prvá vec, ktorá možno vám hneď napadla, je, že môžeme vyhodiť napríklad toho strelca, čo by tomu bielemu dalo zrejme rozhodujúcu výhodu, ukážeme si za chvíľočku, ale tá hlavná kombinácia je spojená so šachom, ako bolo na začiatku povedané. A presne, ak ste uhádli a všimli ste si, strelec na H7, dávame šach a zároveň odťažne ohrozujeme dámu. No a v tejto chvíli ten biely ľahko vyhrá partiu, pretože čierny po vyhodení strelca prichádza o dámu, biely mu vezme dámu. Tu ešte pozor, treba trošku počítať a byť obozretný, lebo v tejto chvíli dokončíme kombináciu. Ten král je za hradbou svojich pešiakov a na poslednej rade by teoreticky mohol dostať nejaký mat, ale našťastie mu to všetko vychádza, pretože veža vyhodí vežu na E2, druhá veža vyhodí toho strelca na D7, no a na E1 nám našťastie nehrozí mat, pretože tá dáma to kryje, no a v tejto chvíli partiu poľahky ten biely už vyhrá. Druhá možnosť, ktorú sme hovorili, bola veža na D7, teda veža vyhodí strelca, ukážeme si aj túto kombináciu. Aj toto by nám fungovalo, alebo aj teraz by sme vyhrali, pretože biely získava jednak figuru a jednak smrtonosne ohrozuje toho čierneho kráľa v nejakom ďalšom priebehu. Takže ak ste prišli na správne riešenie strelec na H7, tak ste to zahrali lepšie ako títo dvaja juniori, ktorí hrali partiu. No a poďme sa teraz spolu pozrieť na príklad číslo 2. Hneď si to tu preklikneme a máme pred sebou ďalšiu situáciu. V tejto pozícii sa stalo veža na C8 a čierny ohrozil bielu dámu. Opäť si zastavte video a porozmýšľajte, čo by ste spravili ako bieli. Skúste to napísať prípadne aj do komentára. No a verím, že vaše nápady sa hromadia minimálne v hlave a možno aj v komentároch a určite ste našli víťazné pokračovanie. Ja iba poviem, alebo prezradím, že sú tu dve lákavé možnosti, ale iba tá jedna vyhráva. Určite vám udrel do hlavy šach tomu čiernemu kráľovi. Šach jednak s jazdcom, ale jednak vlastne aj s tou dámou, takže hovoríme o dvojšachu. A veľmi správne ste uvažovali, ak ste s tým jazdcom skočili na F5 a odtiaľ to dali dvojšach. Pretože teraz ten biely zákonite vyhráva, totiž to kráľ musí ustúpiť na G8, pozor, na G7 stále ešte nemôžeme dať mat, pretože jazdec na H5 to políčko kryje, ale kombinácia pokračuje jazdec H6 šach, kráľ musí ustúpiť iba na F8, na H8 nemôže, ale na H8 v tejto chvíli prichádza dáma a je to krásny šach mat. Ja iba poviem, že v partii sa stalo to, že biely ustúpil dámov na D3, no a partia napokon skončila remízou. Verím, že ste aj toto riešenie našli a objavili. Ešte si môžeme ukázať len tak pre zaujímavosť, čo by sa stalo po jazdec E6. Po jazdec E6 totižto nedochádza k šachmatu z rôznych dôvodov. Z tých dôvodov je viacej, pretože ustúpim s kráľom,
opäť na F8, na F8 nemôžem, lebo tam je jazdec, na H8 nemôžem, tam je dáma, takže môže ísť iba na G8. No a teraz je vlastne ohrozený aj ten jazdec, aj tá dáma. Takže čo môže ako keby ten biely robiť? Má tú situáciu pomerne komplikovanú. Môže napríklad s tým jazdcom ohroziť dámu takýmto spôsobom, ale to by v podstate mu veľmi nepomohlo, pretože dáma pôjde na B7 a ten biely by asi došiel od toho jazdca. Každopádne po jazdec na E6 by sa mat nekonal. A je to teda iba rozdiel toho, ktoré políčko si vyberieme, takže ak máte aj dve veľmi, veľmi lákavé možnosti, pre istotu si pozrite, že ktorá z tých dvoch je tá lepšia. No dobre, priatelia, ste pripravení? Ideme na pozíciu číslo 3. Poďme na to. Poďme na to a v pozícii číslo 3 bude na ťahu čierny. No a tu sa stalo nasledovná vec. Čierny ohrozuje bieleho jazdca. No a biely teda rozmýšľal, ako ho pokryť. Vidíme, že čierny je pod celkom takým tlakom toho bieleho a dá sa povedať, že čierny stojí viac menej na prehru. Ale tu jednoducho mal ten biely niečo iné spraviť, ukážeme si za chvíľočku, ale teda už bol v takej euforii, že povedal si, že pokrie si toho jazdca, získa on aj pešiaka. No a to bola kľúčová chyba, pretože teraz prišlo, čo prišlo, zastavme si video a poďme sa na to spolu pozrieť. Keď ste si zastavili video, porozmýšľali nad postupom čierneho, tak ste určite prišli a nemohli prehliadnúť krásny šach na F4, pretože prišlo áno, strelec na F4 šach a ohrozujeme tú väžu, ktorá práve vyhodila pešiaka na H6. Jazdec ju ešte môže vyhodiť, ale prichádza do hry dáma, ktorá opäť dáva šach a opäť ohrozuje tú väžu takýmto dvojúderom. Kráľ ustupuje, dáma vyhodí väžu na H6 a v tejto chvíli tú partiu už vyhrá čierny, nakoľko mu zostala väža navyše. Pritom, keď sa pozrieme naspäť, tak v tejto chvíli skúsme si dať také malé strategické okienko, to nazvem, ja vám potočím šachovnicu. Ako by ste zabránili teraz vyhodeniu toho jazdca, tak aby ste svoju pozíciu ešte aj zosilili. Opäť si môžete zastaviť video, napísať váš nápad do komentáru alebo si ho prípadne zapísať niekde na papier. No a pokiaľ máte vaše nápady, tak určite ste prišli na pomerne jednoduchý plán a to je postup pešiakom na F5, kedy upevním toho jazdca na G6. V podstate nejaké šachy na F4 už teraz mi nevadia, pretože pokojne s tým kráľom ustúpim. No a naopak ten biely môže pokračovať vo svojom ťažení a útoku, nakoľko sú ohrození napríklad pešiak na F6, takisto ten pešiak na H6, ešte tu by som asi ustúpil medzičasom kráľom, ale naozaj ten biely v tejto chvíli stojí oveľa, oveľa lepšie. Je to vždycky iba o rozhodnutí a treba naozaj zvažovať, že čo sa môže stať, ale pokiaľ si teda zapamätáte a odnesiete z tohto videa jednoduchú poučku a také príslovie šachistov, šach si dáš, dobre hráš a budete na to mysleť, tak verím tomu, že objavíte veľa, veľa pekných kombinácií, či už za vašu stranu, alebo veľa, veľa nepríjemným šachom aj predídete. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, budem rád za váš odber, like, dislike, komentár a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.